strane bola pri tele, takže takéto sa samozrejme nepískajú. Nebola v takej polohe, aby zväčšovala objem tela. A Barsegian z ničoho nič strieľa. A strieľa veľmi presne a veľmi pohotovo. A je to 2-2, takže výborný, prekvapujúci moment, ktorým Barsegian dokonale odpovedal na ten, o ktorý sa postaral Thiago Mendes. Pretože ani jeden, ani druhý brankári nečakali a pozrite sa na to. Tigran Barsegian a jeho prízemná tvrdá strela ľavačkou, ktorá náhradnému brankárovi poriadne spravila vrásky na čele. Toto rozhodne nečakal, respektíve podľa mňa je to jeho postavenie, ktorá náhradnému brankárovi Cześć. Cześć.